V týchto miestach riečka Štiavnička v roku 1941 tvorila veľký meander v tvare S. Bola tam hlbočina asi 1,5 metra, akurát najkrajšie miesto pre kúpanie sa malých detí. Na konci augusta v roku 1941 skupina detí sme sa tu kúpali. Jedno dievča zrazu zakričalo oheň a ukázalo smerom na oblohu. Všetci sme sa podívali tým smerom a videli sme letieť obrovskú fakľu, ktorá rýchlo zhasla, zmenila sa v pologuľu a ešte rýchlejšie nám mizla východným smerom, až nám zmizla z dohľadu. Veľmi sme sa na tom čudovali, ale po chvíli zemský povrch bol zasiahnutý aerodynamickým rozruchom, rázovou vlnou, ktorú prelet inoplanetárnej kozmickej lode vyvolal. Kymácalo krovinou až po zem. Vtedy sa strhla obrovská panika a deti sa bezhlavo rozutekali. Front druhej svetovej vojny bol ďaleko na východe. Bolo nepravdepodobné, že by deti videli vojenský objekt. Naviac rozhlásili, že ich strašili duchovia. Miestny farár poveril kostolníka, aby situáciu preveril. Toto verné zobrazenie objektu jasne dáva najavo, že sa nepodobá ani jednému z lietadiel, ktoré v tom čase boli v prevádzke na Zemi. Veľká rýchlosť preletu a vyvolaný aerodynamický rozruch na zemskom povrchu presviedčajú, že v priestore preletela inoplanetárna kozmická loď. V tomto prípade vnucuje sa želanie, aby aspoň jeden odporca z vedy oproti inoplanetárnej činnosti na Zemi tú situáciu videl.